Počkaj, takže Krišo si sám vešia a skladá oblečenie? Mm-hmm. A najviac sa vyžíva v párovaní ponožiek a ukladaní do šuflíkov. Ó, poriadne. A čistotný. Sprchuje sa ráno, večer a zuby si umýva 5 krát do dňa. Nie, čo? Čo, to je dokonalý chlap, ne? No. A krásne oči, krásny úsmev, hlas. No čo ti poviem, každá v krivom mi ho závidí. Vidíš to. Nechýbalo veľa a mohlo to byť úplne inak. Ako inak? Keby sme sa my dve stretli v Bratislave, tak by si takto pekne hovorila o mne. To si teda veríš? No. A kde by sme sa stretli? Na plese? Východňarov? Tam som nechodila. Ani ja. Tak tam asi nie. No tak na policii. Ale to by som musela spraviť nejakú výtržnosť. No to hej. Hm. A pritom, ako by som ti dala puta na ruky, tak by som si všimol, aký máš krásne úsmev a oči. A? A chcel by som ťa rozosmievať stále. No, tak skús. Uvidíme, či to bude fungovať. Nie, radšej. Prosím, no tak chcela by som vedieť, o čo som prišla. Nie, prosím ťa, vieš čo, zistila by si, že mi to ide a musela by si nechať svojho geniálneho Kríša a to si na triko nevezmem. Škoda, sama som bola zvedavá. No, tak čo, tá káva. Ty si zaváhal.